máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. V lani odštartovalo legendárnu Pan American Highway smerujúcu z Aliašky až po ohňovú zem. Ako jediný na svete prešiel na elektrobicykli takmer 26 tisíc kilometrov. Čiperný 70-tník z Turne nad Bodvou je jasným dôkazom toho, že ak človek o niečom sníva, dokáže to aj uskutočniť, a to v akomkoľvek veku. Mojím hosťom je Gustáv Štybráni, dobrodruh. Ako som spomínala, dôchodca, vítajte. Pre mňa je to dosť také nepochopiteľné, lebo ja si dôchodcu predstavujem niekde na priedomi, užívať si tú jeseň života s vnúčatami, s nejakou dekou, čajom a tak ďalej. Vy ste podnikli niečo, čo naozaj nemá obdobu. Tak poďme si to rozanalyzovať. Kedy vznikol ten nápad dať si tú trasu zo Severnej Ameriky až po Južnú? Ďakujem pekne. No tak viete, ako býva to tak, že človek niečo počuje niekde, alebo niečo zachytí, a potom sa mu to nejakým spôsobom v pamäti zachová, utkvie, a počasie sa k tomu vráti a začne sa s tým zaoberať. A ja som už taký typ človeka, že ak niečo ma naozaj chytí, tak potom ja sa do toho zahryznem ako bulldog a idem. Tento nápad vznikol potom, ako ma jeden mladý muž navštívil na chalupe. Bol to Bolivíčan, taký 29-ročný muž, ktorý keď vyštudoval, tak poprosil rodičov, aby mu poskytli peniaze a ten časopriestor na to, aby mohol túto cestu podniknúť na obyčajnom bicykli. No a on mi to rozprával na tej chalupe, ako rozprával nám to tej spoločnosti, ktorí sme tam boli, a mne sa to nejak fixovalo v pamäti, ale samozrejme nemal som šancu sa s tým vôbec zaoberať, lebo ja som bol ekonomicky veľmi, veľmi intenzívne aktívny, a proste to nešlo to urobiť, kým som pracoval. No a keď som už došiel do dôchodku, tak vtedy prišla doba covidová, všetko sa zavrel, celý svet, takže to proste nedalo sa. Ale som sa zaoberal s tou myšlienkou, a už dokonca ešte stále trvala doba covidová, ale ja som už videl, že už to povoluje v tom 2021. No a už v lete už som si vlastne kúpil ten cieľenie, ten bicykel, ktorý som si vybral, že no tak tento model, keď si ho ešte upravím, tak bude dobrý. A podnikal som potom také cesty, že zišiel som do Chorvátska k priateľovi na ostrov Hvar, alebo odišiel som do Prahy ku dcére na bicykli, a vlastne vyskúšal som aj sám seba, aj tie horúčavy dolu v Chorvátsku vo vnútrozemí, aj tie veľké vzdialenosti, aj dažde a všetko, a aj ten bicykel som vlastne vychytal všetky muchy, upravil som si ho a pripravil som sa na tú cestu. No a už potom na jeseň, hej, už v tom novembri, vtedy som prešiel druhýkrát covidom, už tak úplne hravo, už ten organizmus mal tie protilátky a všetko, už to proste všetko fungovalo dobre. No a vtedy som sa už začal zaoberať cestou a už systematicky plánovať. Aká bola reakcia okolia, predovšetkým pani manželky a rodiny? Lebo keď prídete do stavu toho, že už ste na dôchodku, už máte to odrobené, tak by sa očakával nejaký oddych, ale vy nie. Tak čo bolo to prvé, čo vám hovorili? Tak moja manželka vie, že ja som dosť ťažký oriešok. Hej, ona to dosť ťažko znáša, určite. A som jej veľmi vďačný, že ona to zvládla všelijak, aj psychicky, aj fyzicky. Takže samozrejme, že to bol problém odísť z domu, lebo bolo treba tisíc vecí zariadiť. Aj tak som nechal doma tisíc vecí nezariadených. A celých tých 10 mesiacov, čo som bol preč, tak ona vlastne ich musela riešiť. Hej, ale našťastie to všetko dobre dopadlo. Vy ste pomerne cestovaní, to nebola že nejaká náhodná prvá cesta, ste aj jaskiniar. Získali ste tam tú psychickú odolnosť na niečo takéto? Lebo neviem si to reálne predstaviť, ako sa dá na to pripraviť, ale predsa len už za tie roky bolo to možno aj také pre vás také, že memento, že áno, boli ste si istí, že OK, budem teraz dlhé mesiace od tej rodiny,
tak bolo aj to takým možno, že dôvodom, že ste vedeli, že máte tú psychiku silnú? Tak určite hej, lebo ako nestačí sa fyzicky len pripraviť a technicky, ako aj ten, proste s tou technikou, s tým bicyklom, čo boli veľmi veľké výzvy, vzhľadom na to, že som sa rozhodol ísť na elektrobicykly. Ale tá psychická príprava, to fakt vyplýva z toho, že som dlhé roky som intenzívne jaskyňarčil a vlastne tie extrémne podmienky v tých hĺbkách, častokrát aj 1000 metrov do hĺbky. A zase potom následne som začal chodiť po veľkých horách až 7000, aj viac ako 7000. Takže tam potom človek naozaj získa také ja neviem, ako to povedať, ale také osobnostné vlastnosti, ktoré sa bežne ako v meste nedajú získať. Čiže tá psychická príprava je veľmi, veľmi dôležitá. Poďme teraz na tú samotnú cestu. Ja tu mám niekoľko faktov. 284 dní, 16 štátov, ako som spomínala, takmer 26000 kilometrov. No keď si to človek tak premení na drobné, povie si, že je to obrovská nálož. Ale asi v tej chvíli, keď ste vyrazili, nemysleli ste na to, že akú dlhú cestu máte pred sebou. Nie, ja som myslel, ja som presne vedel. Presne ste vedeli. Dokonca natoľko presne som vedel, že keď mi moja známa pani Jagliš vybavovala letenky, tak sa pýtala, no kedy naspäť domov? Tak ja som tak strelil, to bolo v máji 22. Tak hovorím, dajte 27. marec 2023. A viete, ako to dopadlo? V marci ste sa vrátili. Presne 27. som sadal do lietadla Buenos Aires. Ale si sa staviť. Úplne presne. Čiže ja som mal rozvrhnutú tú cestu, veľmi, veľmi systematicky som sa pripravoval. Rozvrhnutú cestu aj vzdialenosť, aj výškovo, aj vzhľadom na pásmo klimatické, v ktorom som jazdil. Čiže mal som to rozvrhnuté. Samozrejme, že som to nedodržal, ako všetky tie frakcie tých ciest, ale i na celkovo mi to sadlo. A viete to vypočítať, koľko bolo tých vybočení, dajme tomu? Určite bolo. Ja som plánoval pôvodne 26 500 kilometrov, ale zvládol som to nejakých dobrých 700 kilometrov kratšie. A to z toho dôvodu, že napríklad chcel som obcestovať Yellowstone, hej, a nedalo sa, lebo tam opravovali cestu a bolo vypísané, že nepustia ani bicykle, ani motocykle, lebo oni opravujú naraz 5-kilometrové úseky. Takže musel som si najať vlastne zájazd autobusom. Takže tam som vlastne nejakých 250 kilometrov ušetril. Potom ďalšie bolo, že v Kolumbii cez Darien Gap s Panami do Kolumbie sa nedá ísť po súši. Musí ísť buď letecky, alebo loďou. No a ja som plánoval ísť kolónu do Kartagény, ale som si to skrátil, že som išiel z Karty do Kapurgana a mal som úžasný zážitok, krásny, hej, to bol asi najsilnejší zážitok, ktorý som tam mal v oblasti San Blas a ušetril som tam zase dobrých 300 kilometrov. No a ešte ďalšiu takú stovku dobrú som ušetril, vlastne ušetril, musel som ušetriť, že som nešiel pôvodne z argentínskej Mendozy, nešiel som cez Puente de Linca do Santiago de Chile, lebo tam boli lesné požiare, tak ma varovali, že nechod tam aj, lebo možno týždeň budeš trčať na mieste. Tak som zmenil trasu a tam som tiež dobrých 100 kilometrov ušetril. Takže ináč moje výpočty boli úplne perfektné, len ako doniesol život, že sa to muselo meniť. Teraz dobré, že hovoríte aj už vlastne o tej Južnej Amerike. Ovládate španielčinu? Alebo ste sa museli učiť? Ja som sa začal učiť až zime. Veľmi intenzívne, cez Duolingo, tak naučil som sa toľko, že ja som sa vedel vykoktať a dačo som, keď pomaly rozprávali ľudia, aj som im porozumel, ale oni väčšinou veľmi rýchlo rozprávajú a rôzne dialekty, takže mal som problém ich porozumieť. Ale existovať viem, hej, aj dodnes, aj keby som sa dostal, no bol som v tom prostredí vlastne 2/3 cesty, boli v španielskom prostredí, takže vedel som to. Vrátili ste sa, takže asi to bolo všetko OK. Poďme na ten štart, kde ste začínali a zaujímavé ma tie pocity toho, že keď ste prvýkrát si sadli na ten bicykel, mali ste, ja neviem, povedali ste si nejaké heslo alebo niečo, nejak ste sa vyhecovali pred tým, než ste sa dali na túto expedíciu? Ja sa nepotrebujem vyhecovať. Ja keď sa nastavím psychicky, tak to je ako dal by sa tak povedať, ako nejaké naprogramovanie a vtedy idem.
idem a začal som, nastúpil som v Anchorage na Aliaške. Musel som vlastne bicyklovať nejakých dobrých 350 km, 400 na sever až do mestečka Tok. Tam som sa napojil na Alaska Highway, tú legendárnu Alaska Highway, ktorá sa vlastne v tých 40 rokoch postavila za veľmi krátky čas. A tak potom odtiaľ som už vlastne začal jazdiť tak pekne šikmo dolu cez Kanadu. No, ale volím, ja s tým nemám problém, ako som vyrovnaný. Vedel som, že ma čakajú strašne dlhé úseky bez infraštruktúry, už hneď hore na začiatku, kde som nemal možnosť ani nabíjať svoje batérie, kde není ani telefónny signál, ani internet, nič tam není, len proste les, tundra, hej, taká severská tundra a široká cesta, na ktorej nie je takmer žiadna premávka a proste človek jazdí úplne mechanicky. Tak to mi ide naozaj tým pádom vôbec do hlavy, že ste boli v pohode, keď ste vedeli, do čoho idete. Predsa mali ste elektrobicykel, ktorý si vyžaduje určitú energiu. No ako to bolo v prípade, že ste sa naozaj dostali na takú trasu, kde nebol? Alebo vôbec sa nestala taká udalosť, že ste si to nemali kde nabiť, tú baterku? Viete čo, ja už som starý elektrocyklista, lebo už to je môj tretí elektrobicykel, a ktorý som si kúpil špeciálne na tento účel, ale ináč ja som nie tour biker, ja som horský cyklista, ja som v horách, to je môj živel. Hej? A to je proste úplne iná kategória, lebo napríklad keď človek jazdí v horách, tam každý zlomok sekundy je iný. Ale na tých cestách, to je stereotypné, to človek ako veverička v mlinčeku, hej, šlapuje, má čas rozmýšľať, takže to je niečo úplne iného. No ale ide to, proste človek sa sústredí, pripraví, ide a poviem vám pravdu, že naučil som sa gazdovať s tou energiou. Takže ja som bol schopný prejsť aj 300 kilometrov aj s 1000-metrovým prevýšením na jedno nabitie, ale samozrejme, že to bolo veľmi intenzívne potom. To bolo také cestovanie na ten v tom úspornom režime, to je o mnoho ťažšie, ako keby som mal nejaký ľahký bicykel bez motora. Lebo ten elektrobicykel je veľmi ťažký. Hej? Predstavte si, že samotný bicykel má 40 kg. Teraz ešte máte veci svoje na 10 mesiacov zbalené, ktoré potrebujete. To je ďalších 40 kg. Teraz ja mám 80-85, takže to je monštrum, 170 kg monštrum, ktoré proste treba utiahnuť aj do kopca. To vám žiadna baterka vás nevyťahne do 1000-metrovej výšky. Takže to proste musíte odšlapať. No, boli aj také úseky, kde ste mohli úplne vypustiť? Alebo vôbec, že máte toľko našlapané v tých pedáloch, že sa ste točili? No, točil som, ale samozrejme, vieš, že ja vždycky, keď som šiel tak trošku dolu kopcom, alebo som mal vietor do chrbta, ja som tú asistenciu vypínal, aby som ušetril tú kapacitu, samozrejme, že. Ale to záviselo od tých okolností. Keď som vedel, že no, budem mať po ceste, ako naštudoval som si tú cestu vždy veľmi, veľmi perfektne dopredu. Tak, a keď som videl, že sa dá, tak som nešetril, som mazal. Išiel som, ja neviem, 35-40 km rýchlosťou. Nešetril som batérie. No poďme práve k tej batožine. Keď hovoríte, do tých brašní ste sa zbalili pomerne jednoducho, alebo vyžadovalo si to tiež určitú taktiku? No určite, že to potreboval ten grif. Tie vaky som mal dva vpredu, dva vzadu a ešte okrem toho som mal naložené nejaké tie bivakové veci, stán a karimatky a rezervnú batériu, lebo som mal aj rezervnú batériu. Tak tie som potom ešte mal na tých vakoch hore. Tak tam je veľmi dôležité, aby ste na tých predných kolesách mal vaky čo najľahšie. Tam nemôžete dať nejakú veľkú záťaž, lebo potom vám to rozkýve ten volant. Hej. Aj tak bol dosť problém, hej, aby mi proste nerozkývalo ten volant. No a samozrejme, že na také veci ako napríklad všetky potraviny, absolút kompletne všetky potraviny museli byť na jednom mieste v jednom vaku, lebo v tých podmienkách Yukonu tam tie medvede sú všade a spal som x krát vonku v prírode,
A vedel som, že proste okolo mňa sú všade medvede, veď som videl aj ich stopy, aj trus, všetko po nich. Ale ja som vždycky na noc ten vak s tými potravinami odniesol 50-100 metrov, ešte som to trošku postriekal kapsanicínovým sprejom a som to tam nechal a vedel som, že budem mať pokoj. A prišli alebo neprišli? No aspoň boli, jeden. Samozrejme, vec. Oni boli, ja som ich počul. Že... Tak je to ich prirodzené prostredie. Ale to je normálne, hej. Poďme k tomu bicyklu. Ešte spomínali ste teda, že bol špeciálne upravovaný. Ako sa prepravoval vlastne? Išiel s vami lietadlom do tej Kanady? Alebo prišiel neskôr? Alebo bol tam pred vami? Ako to bolo? A či vlastne nebol problém, dajme tomu, čo sa týka cla a podobných vecí, lebo tak predsa je to pomerne veľký náklad? Bicykle sa prepravujú bežne, letecky. Nie je ako problém, priplatí sa za to. Ja som napríklad na tú cestu z Viedne, Anchorage som platil 250 eur. Ale problém bol v tom, že elektrobicykel nemôžete prepraviť, ako batérie nemôžete prepraviť cez oceán v lietadli. To je zakázané, lebo tie batérie sú výbušný materiál. Tak to bola jedna obrovská výzva, lebo som to dlho riešil, ako prepravím tie baterky, že ich pošlem samostatne ako nejakou zásielkou do Anchorage-u. Nepodarilo sa. Napokon som si musel tie batérie aj nabíjačky objednať tam v Anchorage, v jednom cykloobchode. A keď som tam došiel, už ma tam čakali nabíjačky na 110 V, lebo tam je samozrejme vec je ináč. Hej. Takmer celú cestu som mal 110 V. Koľko vám to vydržalo? Priemere a hlavne, koľko ste najazdili za ten deň priemerne kilometrov? No, ako priemerne na každý deň mi vyšlo, keď to rozložím, tak 110 km na každý deň jazdy. Tak to je dosť. No, ale boli také dni, keď som jazdil len 50-60 km a boli aj také dni, keď som ujazdil 234 km raz. Hej. Čiže mal som dobré podmienky, vietor v chrbte, tak som mazal. Inak boli ešte potrebné nejaké papierovačky? Alebo prešli ste tých 16 štátov, no, Južná Amerika je sama o sebe niekedy výzvou, tak museli ste aj túto byrokratickú časť absolvovať pred cestou? Nebolo byrokratickej časti nič. Samozrejme, že som si otvoril stránku Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky a tam som sa dozvedel, že potrebujem len sa zaregistrovať v ESTA systéme do Spojených štátov. Do Kanady, keď prídem cestou, po ceste, tak nepotrebujem nič. Jedine, keď prilietam do Kanady, tak potrebujem aj kanadskú registráciu, niečo veľmi podobné, ako je ESTA. A potom cestou naspäť už to bolo treba, ale to mi urobila pani Jaglič, ktorá mi vybavila letenky. Takže okrem toho nič. Vôbec žiadne víza som nepotreboval. V tých jednotlivých krajinách majú všade svoj systém. Aj tým som sa naučil zaobchádzať, lebo na jednom mieste ma oklamali a potom som musel platiť úplatok na druhej strane Guatemaly. Takže to je proste tak. V Peru bola občianska vojna. Hej, keď som precestovával cez Peru, takže tam vôbec tie imigračné úrady, všetko, colnice, hranice boli zabednené, proste všetko bolo zablokované. Takže nevedel som ani len pečiatku získať, že vystupujem z Peru, takže potom zase som musel uplatiť bolivijských colníkov, aby mi dali pečiatku. Samozrejme, že oficiálny hraničný prechod som musel prejsť poza bučky, jak sa povie, aby som sa dostal do Bolívie. Taká ešte väčšia akcia. To sú ako klasické dobrodružstva v tých krajinách, ktoré sú exotické, ale to cestovatelia to riešia väčšinou ľavou zadnou, jak sa povie. Vy ste spomínali teda ten náklad, spací vek, nejaký stan, predpokladám, že ultra ľahký, takže vyhľadávali ste, ja neviem, nejaké kempingy, alebo prípadne to lacné ubytovanie, lebo teda tá Kanada, ani tá Amerika nie je úplne najlacnejšou záležitosťou, čo sa ubytovania týka. Áno, určite, že tie financie sú veľmi dôležité a tie Spojené štáty americké a tá Kanada boli veľmi drahé. Takže snažil som sa podľa možností čím viacej využívať kempy a divoké stanovanie. Keď divoké stanovanie, tam je zakázané. Hej, aj v Spojených štátoch, aj v Kanade. Ale tak priznám sa, že neveľmi som to rešpektoval. Kde sa dalo, tak som sa snažil. Lebo už v tých krajinách už nenájdete ubytovanie. Ani to najlacnejšie nenájdete pod 100 eur. Už není. Hej, aj kempingy sú drahé.
Mne sa veľmi páčilo, že vy ste vlastne od prvého dňa zdieľali svoj príbeh na sociálnej sieti a tam okamžite sa nahrnulo obrovské množstvo fanúšikov, podporovateľov. Predpokladám, že aj tých, ktorí žijú v zahraničí, či už v Severnej alebo Južnej Amerike. Mali ste podporu možno z ich strany, keď sa to dozvedeli, že ste tam? Joj, tak úžasnú podporu som mal. Tak práve, že teraz je už kniha napísaná, teraz už ju grafik zalamuje, už mala by byť toho roku hotová, neviem, či sa stihne do Vianoc, možno nie, ale do konca roka by mala byť, mala by uzrieť svetlo sveta. No a vzhľadom na to, že fakt som zdieľal a ten Facebook mi vytvoril vlastne také úžasné fluidum, také prostredie, proste neskutočného počtu pozitívnych reakcií, ako mi ľudia fandili a podporovali ma. Takže aj v knihe to chcem zachovať, takže aj kniha bude mať taký proste také potvarbenie facebookové, že nebudú tam len moje myšlienky a moje pocity a postrehy, ale budú tam aj vlastne reakcie tých mojich facebookových priateľov, ktorí ma podporovali. A vy ste sa reálne na tej ceste stretli, predpokladám, so Slovakmi, žijúcimi v zámorí. Ste s nimi v kontakte doteraz? No, viete čo, so Slovakmi nie som v kontakte. Ako stretol som hneď na začiatku cesty v Liard Hot Springs, v Yukone som stretol jedných starších manželov, ktorí žijú niekde v Britskej Kolumbii a chodia tam do jedného termálneho kúpaliska, k termálnym prameňom chodia každoročne na týždeň 10 dní. Teraz tam boli s núčatami, tak oni, ak som bicykloval cez ten kemping a ten pán Kopecký hovorí, snad nie ste zo Slovenska, bo vidím slovenskú vlajku, hej. Proste ľudia postrehli slovenskú vlajku. Samozrejme, poďte na víno, hej, no a večer nájdite štand 52. No a takto, hej, takto boli tie stretnutia. Alebo aj po ceste zastavili ľudia a zbadali vlajku. Hej, ale väčšinou to boli také krátke stretnutia. Ale vy ste boli veľmi exotickí, lebo mali ste tie vlajky, ale nielen Slovensku, ale aj tej danej krajiny, v ktorej ste sa nachádzali. Áno, áno. To je ako veľká úcta, ktorú ste vyjadrili. Dá sa povedať, aj obyvateľom, aj tej krajine. Možno aj to bolo také pútavé pre tých ľudí, že si na vás ukazovali prstom, že áno, máme tu takýto exemplár exotický. No určite, ja som si to vymyslel, že budem mať tie vlajky. Ale tie som vlastne doma pri tých svojich cvičných jazdách alebo tých ako zajazdený bicykla som ich nepoužíval až potom na ceste. Ale tie vlajky, oni boli úžasné, lebo okrem toho, že som bol veľmi atraktívny, s tými vlajkami bežne sa tak nejazdí, tak to bol jeden veľmi dôležitý bezpečnostný aspekt. Tie vlajky plápolajú a to je cez deň je to o mnoho efektnejšie, ako keby som mal 3 alebo 4 blikačky. Tie vlajky bolo lepšie vidieť, takže aj kamióny, aj protiidúce, aj predbiehajúce, aj všetko to všetci mi trúbili, kývali, palec hore ukazovali, Včka mi ukazovali cez okno. Proste každý reagoval. Takže sa vám asi, predpokladám, nestalo nič také, že by ste sa dostali do nejakého väčšieho ohrozenia na tých cestách? Tak bol som veľmi opatrný. Ako hrozili tam fakt, hrozilo veľké nebezpečie. Aj v Mexiku, aj v Peru, aj no už, potom už v Argentíne, v Čile nie. Ale tam v tej centrálnej Amerike, tam fakt hrozili nebezpečenstva všelijaké. Ale bol som veľmi opatrný. Poďme teraz na centrálnu Južnú Ameriku, lebo predsa je tu veľký rozdiel toho severu oproti juhu, aj dajme tomu to ubytovanie je cenovo dostupnejšie, výborná stráva, môžem potvrdiť, na rozdiel od Ameriky, že? A aký ste to vnímali, ten rozdiel, keď ste prekročili tú hranicu, dajme tomu Mexika? Bol to iný svet? Jo, veľmi iný svet, veľmi som sa bál toho Mexika. Len toľko poviem, že ceste Spojené štáty, takto a Kanadu a Spojené štáty. Začal som s hmotnosťou 82 kg. Kým som zišiel dolu do Yumy na mexickú hranicu, som mal len 75. No, bolo to spôsobené aj tým, že tá strava, mne nejak nereže tá strava. Hej, dosť veľa som sa radšej sám stravoval, že som si kúpil súroviny a sám som si robil jedlo. Ale a potom tiež to, že som veľmi stratil na hmotnosti, bolo to, že neskutočné horúčavy boli. 45, 46 stupňov boli ako cez deň teploty v tieni. Takže to sa vôbec nedalo jazdiť. Jazdil som po nociach nad ránom.
A už o 8:30 som musel zastať. Nedalo sa. Proste nedalo sa. No ale ešte v Spojených štátoch to bolo ako také, lebo tam boli klimatizované benzinky a reštaurácie, všetko. Ale ako náhle som prekročil tú mexickú hranicu, prešiel som na Baja California, tak tam už nie sú klimatizované miestnosti. Tam som zastal niekde v tieni a už tam muchy a všetko, hej, už sa nedalo ani len odpočívať a potil som sa celý deň a potom ešte podvečer som také kilometre urobil. No 45 stupňov v tieni a tieni nikde, hej, že? Hej, to... Ako ste vlastne ale trávili ten čas toho odpočinku? Relaxovali ste spánkom alebo písali ste si tie denníčky? Väčšinou som si písal denníky a takú bežnú korešpondenciu s rodinou a s priateľmi som si vybavoval. Totiže v každej krajine, do ktorej som vošiel, prvá vec bola, že som si zaobstaral cash ako hotovosť a SIM kartu, aby som mal prístup na internet. Takže ste boli stále vlastne spojení? No, snažil som sa, ale boli také úseky, kde ten internet nebol, takže 3-4 dní bolo, že som bol odrezaný od internetu. Väčšinou vtedy sa mi už ozývali ľudia potom cez Messenger a všelijak, že čo je s tebou? Vy ste ale nerobili nič na silu, mám pocit, že ste si vlastne, že to tak plynulo prirodzene, neznasilňovali ste tú situáciu. Máte možno, že toto nastavenie aj z tých predošlých dobrodružstiev, že musí sa k tomu človek dopracovať? Áno, určite, hej. Ja nikdy nič nerobím na silu. Nikdy nič nerobím na silu. Mnohí sa ma pýtali, či som mal sponzorov. Ja som si povedal, že nie, ja som nechcel sponzorov. Ja som chcel byť slobodný. Lebo ako náhle človek sa zaviaže so sponzorom, podpíše nejakú zmluvu, už je tlačený. Už potom ho to tlačí. Ale ja som si povedal, nie, ja to idem skúsiť. A keď sa to podarí, tak sa podarí, keď nie, nie. Ja sa viem vrátiť. Ako pre mňa tá základná filozofia je, že zmyslom každej cesty je návrat. Ja som už bol pod 8000 pod vrcholom a vrátil som sa a nič mi to nerobilo. Proste som si prehodnotil veci a hovorím, no a nemusím, hej. Ano. Proste ako náhle by som sa mal ohroziť, tak nie. Nestojí to za to. Nestojí to. Spomínali ste tie teploty, ale čo napríklad vietor v Južnej Amerike? On vie byť veľmi nepríjemný. Ako aj nápomocný, tak aj nepríjemný. Ako to bolo vlastne tie patagonské vetry, ja som vedel, že to bude nepríjemné. Ináč, mal som mierny protivietor takmer cez celú Kanadu, takže tam som fakt si dosť vytrpel od toho protivetra, ale potom tá intenzita tých vetrov v Patagónii, to je neporovnateľná. To je tak, že sú úseky, boli také úseky, kde to bolo fakt úplne na najnižšom rýchlostnom stupni, na najnižšej asistencii, aby som ušetril batériu a krokom a aj to niekde. Proste ešte jazdiť sa ako tak dalo, som cikcakoval po ceste, našťastie tam nie je hustá premávka a keď som zastal, tak to ma išiel prevrátiť ten vietor. Takže no, boli hrozné podmienky, ale tak... Ani v tej chvíli ste si nepovedali, že balím to, kašľam na to, idem domov. Nie, ako to ani raz... To nebol dôvod. Nie, to nebol dôvod. A čo by musel byť dôvod, aby ste sa vrátili? No, boli také tri veci, ktoré ohrozovali tú cestu. Ako prvá, taká najvážnejšia vec bola, že doma sa niečo prihodí, že ochorie moja manželka, že skolebuje a že bude musieť prerušiť cestu, hej. Hej, chvála Bohu, všetko dobre dopadlo. Druhá taká okolnosť bola, že ja ochoriem. Lebo prechádzal som fakt cez všelijaké územia, prechádzal som cez malarické územia, hrozila mi horúčka dengy. Hej. Potom v Peru som prechádzal cez také miesto proste v centrálnom Peru, kde každý tretí človek mal COVID vtedy, hej, tak mohla aj mňa to nejak chytiť cez to všetko, že už dvakrát som doma prešiel COVIDom, ale našťastie nič. Čiže ja som neochorel, to je v poriadku. No a tretia vec bola to, že mi zlyha ten bicykel. Ale to by ma pravdepodobne zastavilo, lebo potom by som ten bicykel bol hodil takde do priekopy a bol by som si kúpil nejaký náhradný a išiel ďalej. Mali ste poistku uzavretú pred cestou? Ja by som si teda v Amerike nechcela vyvrtnúť ani členok. Predsa len na tej ceste sa môže čokoľvek stať. Ale aj mimo nej, tak či ste uzavreli? Tak ja samozrejme, že mám svoju, ako kontinuálne každý rok a stále, lebo ja som furt niekde v pohybe v horách. Takže ja mám Alpenverein poistenie, ktoré platí na celom svete do výšky 6000 metrov.
A okrem toho mám ešte jednu životnú poistku v jednej veľkej poisťovni. No ale ja som sa iného bál. Ja som sa bál z odpovednosti voči tretím osobám. A to som, takže podarilo sa mi nájsť a poistiť sa. Bolo to drahé, 800 eur som za to zaplatil, ale na celú dobu som mal takú no, relatívne dosť dobrú, vysokú poistku voči tretím osobám. Ja som si uvedomil, že ja som ako účastník cestnej premávky, ja môžem spôsobiť niekomu nejakú újmu na zdraví alebo na majetku a cítil som tú potrebu poistiť sa, aj keď to stálo veľa peňazí. Máte napočítané, koľko defektov ste museli opraviť? Juj, všetky nemám napočítané, ale viac ako 20. A boli ste za každým v tým pohode, že áno, rátali ste s tým, môžete to stať? Samozrejme, to ma nevedelo vykolajiť. A pomáhali vám aj takto ľudia možno na ceste, keď vás videli? No, to sú také zaujímavé. Ja som veľmi ich pomoc nepotreboval, naozaj, ale tá ochota tam všade bola. Napríklad v Yukone na tej širokej ceste Alaska Highway, ktorá sa jazdí minimálne, ako náhle som zastal a som išiel niečo fotiť, tak hneď sa pri mne spomalilo auto a že som v poriadku, že či nepotrebujem nejakú pomoc. Hej. Keď som jazdil, nič, išli vedľa mňa, ale ako náhle som zastali, oni sú tam tí ľudia, oni tam v zimných podmienkach, tam sú veľmi drsné zimné podmienky, nie je mobilný signál, nie je nič, takže oni sú zvyknutí na to, že potrebujú si pomáhať navzájom. Takže to je také, ako už oni to majú v podvedome úplne zažité, že sú veľmi ochotní a zastavujú a okamžite ponúkajú pomoc. Vy ste inak vyrážali v júni, vrátili ste sa v marci. Je to obdobie, kedy sa vyráža na tú cestu? Alebo prípadne dá sa ísť aj z opačného smeru, z juhu na sever? Ako to vlastne funguje? Na čo si treba počkať? Na nejaké okno? Jazdí sa to aj zo severu na juh a jazdí sa to, táto Pan American Highway sa jazdí aj z juhu na sever. Ja som si vybral toto obdobie kvôli tomu, že ja som vlastne bicykloval z leta do leta. A pre mňa bolo dôležité a práve preto som si vybral ten elektrobicykel, lebo len s elektrobicyklom som bol schopný za tak krátky čas. Ináč ja so svojou, ako by som povedal, s fyzickou pripravenosťou aj teraz, týchto 70 rokov, ešte viem, že by som bol schopný to urobiť aj na obyčajnom bicykli, len by to trvalo možno aj 2 roky. Už v mojom veku. Lebo, a to už je potom iné. Potom už musíte kalkulovať. Možno by som bol musel prerušiť niekde, nechať bicykel, ja neviem, v Bogote alebo tak kde, ísť domov, stráviť pol roka, aby som do tej Patagónie došiel v lete ešte. Čiže ja som začiatkom leta štartoval z Anchorage a koncom leta som končil v Ushuaí. A vy ste to obdobie strávili sám. Zaujímavé ma Vianoce, lebo tam spadá samozrejme december. My k tomu máme samozrejme taký možno prúcnejší vzťah ako niektoré iné krajiny, ale tak prežívajú to samozrejme aj v Severnej a Južnej Amerike. Ako ste toto zvládali, byť takto ďaleko od rodiny? Viete čo, bol som nastavený, že som to zvládal, že samozrejme, vieš, že ten vianočný čas som zastal v jednom takom mestečku, v takom novom mestečku, aj sa to volá Nuevo Chimbote, čiže ako Nové Chimbote. To je mladé mestečko, začali ho postavili ho, ja neviem, k čomu to prirovnať, asi také niečo ako Terasa v Košiciach, čiže staré Košice a teraz to nové mesto Terasa, čiže nejakých 5-6 kilometrov od toho veľkého mesta Chimbote. A tam som si našiel taký lepší hotel s takými lepšími službami a tam som strávil Vianoce tie 3 dni. No tak zase 3 dni dajú sa prežiť, nie? Keď je to náklad 20 mesiacov. Predsa len zrejme to si horšie znášali doma, že? Tak určite, že no, rodina bola pokope, najbližšia, takže že aj manželku zobrala dcera ku sebe, hej, takže to nejak to ušlo. Zmenil sa možno váš postoj k životu po tejto ceste? Lebo tých ciest máte naozaj neúrekom počas vášho života, ale táto je zrejme taká, poviem, najdobrodružnejšia, ktorú ste podstúpili? Tak asi toto bola taká najdobrodružnejšia, lebo aj bola dlhá, aj dosť náročná. Viete čo, ja som zistil na sebe, že z každej tej takej veľkej expedície, či už jaskyniarska, či proste horská na vysoké hory, sa vracia domov iný človek.
iný. Vždy sa vraciam trošku múdrejší, trošku viac pozitívne naladený a vždycky s takou väčšou pokorou hľadím na ten svet, ktorý ma obklopuje. Čiže nedá sa ma nejak vykolajiť. Ako nevedia ma vykolajiť ani nejaké situácie spoločenské, politické, alebo tak proste už dokáže človek potom s takým nadhľadom vyhodnotiť, čo je a čo nie je dôležité. Áno. Neuvažovali ste nikdy, že budete žiť mimo Slovenska? Viete čo, nie. Nie, určite by som nechcel ja ten kraj, kde žijem, ja ho mám veľmi rád. A ako som vám povedal, zmyslom každej cesty je návrat. A neviem dokedy, ale ešte by som tam chcel trošku pobudnúť v tom kraji, kde som sa narodil a kde som prežil väčšinu svojho života. A ten váš návrat, aký bol, koľko ľudí vás vítalo, lebo miestni sú na vás mimoriadne pyšní, ale ako som to sledovala, samozrejme skrz všetkých tých Slovákov, ktorí vám prijali na tie sociálne siete, tak obdivujú vás úplne každý a verím, že aj za hranicami, ale predsa len tí vaši, keď ste prišli. Tak aká bola tá ich prvá? No tak vám poviem pravdu, že som bol ešte v Argentíne a už som zachytil cez internet nejaké správy, že sa chystá nejaká akože väčšia skupina ľudí, 20 alebo aj viac, dokonca cez celé Slovensko od Košíc, tí moji najbližší priatelia, ako privítať ma na letisku vo Viedni, hej. Tak potom som ich uzemnil, že majte rozum, hovorím, ja nie som žiadna celebrita, ja nepotrebujem žiadny červený, ja to dokonca nemám rád, hej, takéto. Ale cez to všetko ma čakali. Ale museli ste s tým počítať, samozrejme. Že? Ale aj ma čakali štyria blízky, hej, a samozrejme, že priateľ, ktorý pre mňa prišiel, lebo som mal veľkú tú batožinu, ten bicykel som musel rozobrať a zase do krabice poskladať. Ja som hneď na úvod spomínala, že ste pravdepodobne jediný človek, nie že Slovák, ale človek na svete, ktorý to dal túto trasu na elektrobicykli a požiadali ste aj o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Ako to funguje? No, ono je to tak, že ten elektrobicykel naozaj nie je ešte stále, nie je na takej úrovni technickej, aby on bol vhodný na takéto dlhé cesty. Asi myslím, že ani dlhodobo nebude, aby niekto absolvoval tak dlhú cestu bez podpory, to bez zázemia, aby takú tú cestu. Totiž tie elektrobicykle sú asi podobne ako dneska auta osobné. Že ak vám to auto zastane niekde na ceste, tak vy si s ním nič nepočnete, proste on tam odstane a musíte zavolať odťahovačku a v servise napoja na počítač, až tam zistia, že čo mu vlastne je. Hej. A presne takisto funguje elektrobicykel. Čiže nie je to ten ideálny prostriedok na takéto dlhé cesty. No tak ja som to riešil tak, že jednak mám veľké skúsenosti s elektrobicyklom, som technik, hej, a bol som na to pripravený, že ja som mal so sebou počítač aj s továrenskou diagnostikou, že keby sa mi niečo také stalo, takže ja si to viem vlastne vyhodnotiť a nájsť tú chybu aj vonku a snažiť sa riešiť. No a to požiadanie teda funguje ako? Vy napíšete nejakú žiadosť do tej organizácie a oni to vyhodnotia na základe čoho? Musíte tam mať nejakú zdokladované? Ja externe pracujem, pomáham proste v jednej cyklopredajni ako servisák, takže ja vlastne mám k tomu prístup, hej. Mám prístup k tomu, lebo to proste je jeden čip, ktorý sa pripojí na počítač a tam je tá diagnostika. Nemusíte byť online. A myslím teraz toho Guinnessa. Ja aj Guinness, aha. Áno. Čo to vlastne všetko akože obsahuje? Áno. A či musíte vy dokladovať tú cestu, ktorú ste absolvovali, aby oni to vedeli vyhodnotiť? OK, tak tento to dal, tak jeho zapíšeme, alebo ako sa to určite, hej, tak ja už jeden Guinnessovský rekord mám, takže viem, že ako to funguje. A teraz je to už podstatne jednoduchšie, lebo všetko je online. Kedysi sa korešpondovalo ešte v tých časoch, hej, v 90. rokoch, keď som prvýkrát ich kontaktoval. A teraz si nájdete tú svoju kategóriu. Ja som nenašiel tú kategóriu, hej, elektrických bicyklov, alebo tak, že najdlhšia cesta elektrobicyklom. Tak som požiadal tak, že žiadam o zápis o najdlhšiu cestu elektrobicyklom bez podpory. A ako nemajú s tým problém,
tou dokumentáciou, lebo tá moja cesta je absolútne zdokumentovaná na Facebooku. Vlastne to je, to sú stovky postov, ktoré som priebežne dával, takže to je overiteľné, to sa nedá oklamať ani vymyslieť ani nič, to je tam a hotovo. No ale toto mi neprijali. Toto mi neprijali, lebo že tam som dal tú klauzulu, že bez podpory, že oni to automaticky posudzujú, ako že to musí byť, že bez podpory. No ale čo sa stalo? Kým som ja bicykloval, naraz sme sa pohli s jedným ešte starším Američanom, ktorý jazdil na elektrobicykli z Anchorage, proste z Aliašky, jazdil po Panamu. A on si tú svoju cestu zaregistroval a dali mu Guinnessovský rekord za ten úsek tých 14 000 kilometrov. Ale tak jeho cesta bola úplne iná. Jeho manželka sledovala s jedným veľkým autom, takže on jazdil na ľahkom elektrobicykli, ktorý vlastne nemal žiadne tašky ako moje, ano, žiadne baky. A každý večer si proste mal jedlo v tom a všetko mal zázemie v tom aute, ako ho manželka sledovala. Takže ja som práve na to myslel, že tak a on mal podporu. Ale ja som nemal podporu. Tak moja cesta bola ešte raz taká dlhá. Áno, ja som ani jedno ráno nevedel, kde budem spať. Takže to je veľký rozdiel. No a čiže on dostal ten Guinnessovský rekord, tak potom, keď už mi ten prvýkrát mi to nepriznali, tak som požiadal ich, aby som prekonal ten jeho rekord. Čiže už ten rekord som našiel ako ten jeho, tak som požiadal, aby moju cestu schválili ako prekonanie jeho rekordu. No a to čakám teraz, že každú chvíľu by som mal dostať vyjadrenie. No a čo sa v tom prípade pre vás možno, že zmení? No, ako ja na tom až tak veľmi nelipnem, ale ja, mne by sa ten Guinnessovský rekord zišiel kvôli tomu, že chcem nejaké peniažky, lebo tá cesta bola veľmi drahá, tak chcem nejaké peniažky získať späť a uvažujem o tom, že by som ten môj bicykel tak, ako je, proste s tými brašňami, s tými vlajkami, so všetkým kompletne, že tak, ako precestoval tú cestu, že by som ho ponúkol ako exponát nejakému technickému múzeu. No a keby som mal ten Guinnessovský rekord, tak vlastne tá hodnota toho bicykla by on vystúpla. Hej. Vy ste spomínali v rozhovore knihu. Áno. Tak poďme k tomu, koho to bol nápad, alebo automaticky to vyšlo nejak z vás, že dobre, chcem si to dať do nejakej podoby, aby to bolo zhmotnené, aby to bolo pre rodinu, pre vnúčatá. A naozaj strašne veľa ľudí hlási sa, že tú knihu chce, každý by si to chcel prečítať. Tak bolo to také automatické, že ste sa vrátili domov a ste si povedali, že musím to dať okamžite, kým to mám ešte čerstvé v pamäti na papier? Vám poviem pravdu, že nie o to, že či mám čerstvé v pamäti, lebo to mám v pamäti a okrem toho všetko je veľmi, veľmi podrobne zdokumentované na Facebooku. Ale ja som si uvedomoval, že tú knihu by som nemal písať ja, lebo nie aby som mal vybrať, že čo má byť v tej knihe, lebo ja sa na to pozerám subjektívne. Čiže ja som potreboval nejakého človeka, ktorý je zvonku, ktorý vie posúdiť, čo do tej knihy patrí, profesionála, čo do tej knihy patrí, čo nie, aby to bolo čitateľné. No. A tak hľadal som, ale napokon sa mi ponúkla manželka jedného mojho starého, veľmi dobrého priateľa, hej, a ona sa do toho zahryzla a neskutočnú prácu urobila, neskutočnú, tá kniha je hotová, je spracovaná. A teraz na tom už pracuje grafik, hej, čiže ako náhle sa to zalomí, tak už potom aj už aj tlačiara mám dojednaného všetko a tá kniha by mala by do konca roka vyjsť. Takže tak vianočne možno, že? No, neviem, či sa to stihne do Vianoc. Od grafika závisí. Kiež by to vyšlo. Vy ste hovorili o tej sume, ktorá nebola malá, ktorú ste museli vynaložiť na tú cestu, ale predsa ma zaujíma možno tá hodnota tej cesty. Čo ste si z toho tak najviac zobrali? Tak hodnota tej cesty je pre mňa ako, ja keď sa rozhodnem proste do niečoho pustiť, tak potom mňa nemôžu zastaviť nejaké financie, alebo to proste ja na to zoženiem tie financie. Ako tá hodnota finančná, to je ten úplne najbagatelnejší aspekt tej cesty. Ale to, že vlastne ja som si dokázal, že áno, ešte mám už po tej 70-ke, ale že proste
ešte som schopný fungovať, ako vyhodnotiť veci dobre, lebo toho som sa bál, že nedobre vyhodnotím nejakú situáciu a môže dojsť k nejakej nepredvídanej udalosti, lebo to vždycky je o tom, ako človek tie výzvy vyhodnocuje. Ale vyzerá to tak, že ešte to tam trošku funguje v tej veži. No a potom aj dajak, čo ja viem, aj tá moja rodina, ako tá úcta k tej rodine, že oni ma podržali, že to zázemie všetko. Moja dcéra s celou rodinou ma neskutočne ma podporovali a každý deň sme boli v styku. Každý Boží deň sme boli v styku cez Messenger. A podedil to po vás niekto? Tuto? No tak to ešte neviem. Tak asi hej, lebo dcéra vyštudovala cestovný ruch. I keď momentálne nepracuje v cestovnom ruchu, ale povedala si, že chcela by svoju ako životnú kariéru dokončiť v cestovnom ruchu. Hej, tak, no a vnúčata ešte nie sú vykryštalizované, tak staršia už je ide na 21 rokov, ale tá bude spisovateľka jednoznačne, ona už teraz je spisovateľka. Takže uvidíme potom ešte. Tak vzor majú vás, tá najlepšia, aký môžu mať. Majú. Ešte ma zaujíma, vy keď ste sa vrátili, bolo také obdobie, že ste vôbec nechceli vidieť bicykel, alebo vôbec s tým nemali problém a hneď ste nasadli a... Nie, vôbec nebol problém. Ako... Nebol tam odpor voči tomu? Nie, ako absolútne nebol vôbec žiadny odpor. Trošku bol problém, že sadol som si na svoj obľúbený horský bicykel a teraz bol cudzí. Hej, ten ako, ale to je otázka pár kilometrov a už som bol späť. Hej, ono to v človeku je a ten grif a všetko. Dá sa táto cesta porovnať s nejakou vašou inou expedíciou vôbec? Nie, nedá vôbec. Dali by ste si to ešte raz, keby ste mohli? Asi nie, určite nie. Lebo to bol sen, ktorý som si splnil a keď ešte mi zdravie bude slúžiť a možno, že nejaký nápad vo mne skrsne a že si splním ešte nejaký sen, tak ten určite už nebude o bicyklovaní. No povedzte, je niečo také, čo by ste ešte chceli? Ale tak veľa takých vecí je, hej, ktoré mi motajú v hlave a že... ktoré sa potom napokon podarí zrealizovať to. A či vás ešte pustia, že? Tak nie, nemusí to byť o ceste. Nemusí to byť o cestovaní. To ako... Ten prvý Guinnessovský rekord bol nad Zádelskou dolinou, doma, z miesta, z lokality, na ktoré sa dívam z okna. No povedzte, tak povedzte k nemu. No, to bolo v 97. roku, to bol tiež taký sen, ktorý trval... možno 10-12 rokov, kým som ho dokázal zrealizovať. Tam som vlastne urobil také lanové premostenie ponad Zádelskú dolinu. Som pretiahol lano a na tom lane sme sa previezli. No a to bolo tiež také raritné, lebo nikdy nikto predtým nič také nerobil. A keď som hľadal sponzorov, tak všetci sa báli, že tam sa niekto zabije a bude proste ako negatívna reklama. Hej. No ale napokon to dopadlo veľmi dobre. To tiež existuje jeden veľmi krásny profesionálny filmový dokument. Dostal som vlastne zápis do Guinnessovej knihy rekordov a rozbehli sme jednu zaujímavú outdoorovú aktivitu na celom svete, ktoré už teraz všade sú, to sú zipliny. To všetko začali, tie zipliny začali po našom veľkom traverze. Hej. Ale wow. V celom svete. Lebo ten film vlastne obišiel celý svet a potom ľudia a vlastne aj tie podmienky a všetko, že ako sa správajú tie lana v tých podmienkách a tie kotvenia a všetko, to proste sme vymysleli, ako väčšinou som to vymyslel ja, ale ten tím tých ľudí, ktorí tam pracovali, bol obrovský, hej, ako tiež to bolo až 180 ľudí pracovalo na tom projekte vtedy. Povedzte, Gustav, kto vám vštiepil tento pozitívny náhľad na svet? Museli neviem. Ste sa k tomu dopracovať sa, ale mali ste to v rodine, neviem. Lebo vy mne prídete normálne taká chodiaca energia. A že či naozaj tými rokmi, skúsenosťami, aj cestovaním, možno aj tým okolím, ktoré je okolo vás, ste sa dopracovali k tomu, že dnes ste tým, čím ste? Viete čo, ťažko povedať, lebo to je ako do isté miery a do veľkej miery je to celkom určite aj od rodičov.
lebo aj mama bola taká, že ona bola tiež taká, že bola povznesená nad veci každodenné, ako bola ochotná venovať čas, energiu, peniaze na také veci, ktoré iní ľudia vyhodnotia, že toto nie je ekonomické a tak do toho nebudem míňať peniaze. Otec bol tiež jaskyniar, speleoarcheológ a on tiež bol taký človek, ktorý proste žil naplno až do poslednej chvíle, dožil sa 90-ky, takže aj z domu. Ale potom mal som asi šťastie v živote, že som postretal takých ľudí, ktorí na mňa dobre vplývali. A čo vy naopak dokážete odovzdať tým Neviem, mladším? Ako to je, to oni musia povedať. No, však videla som aj zo pár tých prednášok a mali ste ich kopec, tí ľudia tu úplne hltali. Možno sa niektorí aj namotali. Neprišiel za vami niekto, že chcel by si, dajme tomu aj konkrétne túto cestu, strihnúť a prišiel si už rovno porady? Alebo nie? Nikto ja neviem, nebo ako to neviem takto vyhodnotiť, ale celkom určite ja to vidím, cítim to aj vidím to, že mnohých ľudí motivujem. Ako sa mi podarilo motivovať práve tým, že áno, keď chcem, tak viem to urobiť. No ako ja len každému len hovorím, že dajte si ľudia pozor na zdravie. Aby ste si nezničili zdravie, že keď sa dostanete do dôchodku, to neznamená, že z dôchodku treba skočiť rovno do hrobu, hej. Čiže netreba si zničiť zdravie, takže trošičku dohľadať na tú životosprávu, na ten život a fungovať, proste byť v pohybe. A to už je jedno, že akým som, ale byť v pohybe, lebo telo si pamätá. Potom, keď aj človeku príde nejaké obdobie v živote, keď, ja neviem, nemôže sa toľko hýbať a čo ja viem, ale to telo si pamätá a potom, keď na to nabehne, tak to funguje. No, vy ste, myslím, nie len vzorom pre dôchodcov a teda tú vašu vekovú kategóriu, ale aj pre nás mladších. Veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste k nám prišli, porozprávali ste o zážitku, ktorým sa nemôže pochváliť každý. A pevne verím, že dostanete ten rekord, že vám náležite patrí. Rovnako vám prajem, aby vyšla tá kniha, aby mala množstvo čitateľov. O tom rovnako nepochybujem. A ešte je veľká úcta k tomu, že vy ste Facebook v dnešnej dobe vyučili na tú najpozitívnejšiu vec, akú ste mohli. Mojím hosťom bol dobrodruh Gustáv Štýbrani. Ďakujeme. Ďakujem za príležitosť.